číslo 21 Robert Maník a číslo 22 Daniel Chorničan. Posledné stretnutie v rámci tretieho hracieho dňa výberu hráčov do 14 rokov v Národnom tréningovom centre v Poprade sa blíži a budeme pozerať na zápolenie medzi Východoslovenským futbalovým zväzom a Stredoslovenským futbalovým zväzom. Takže zostaví obidvoch celkov tréner Stredoslovákov Ivan Hvolka určil na úvodný polčas túto jedenástku v bráne s jednotkou Šimon Kapustík. Na ihrisku Kapusta, Kilian Kapustík, Vaculčík, Dikoš, Hrobárik, Kvasnica, Hamšík, Urbánek, Michalovič a Ambrózy. No a tréner Miroslav Sovič posiela týchto hráčov v bráne Hojstrič a v poli Tadeáš, Timočko, Kužma, Goč, Bujňák, Šviderský, Sedliak, Lipčák, Stuhlák a Teodor Lach. Rozhodcovské zloženie pre tento duel menovite je to isté, len v inom rozostavení. Hlavným na teraz bude pán Michal Jakubčo, na čiarach Jozef Pavlovič a David Petruľa. Rozohrávali futbalisti z východného Slovenska. Lipčák. Tomáš Goč. Úvodný náznak príležitosti pre východoslovenský celok. Lach nechal za sebou loptu. Takisto mu príliš nepomohol ani Šviderský. Stredoslováci nákop dopredu. Bola to zaujímavá výzva pre Michaloviča. Výborne zapracoval Timočko. Aj keď ďaleko súpera neposlal, pretože nepresne prihrával. Stuhlák robil tlak na Kvasnicu v strede ihriska. Ten mu ale nepodľahol. Ambrózy odcentroval. Lopta ešte nie je uprataná z pokutového územia Východoslovenského zväzu. Stále ešte hrozí nejaké to nebezpečenstvo. Dikoš. Hrobárik. Sú spoluhráči z MŠK Žilina. Dikošová sná odcentrovať na prvú žurť. Stredoslováci si vybojovali prvý roh. Center na zadnú žrť. Odrazilo sa to a rovno do siete. V tretej minúte idú do vedenia futbalisti zo stredného Slovenska. Zo štandardnej situácie slávil úspech. Center na zadnú žrť. Odrazilo sa to a rovno do siete. Tomáš Vaculčík.
zápasu gol stredoslovenský regionálny výber. Strieľa ho hráč číslom 4 Tomáš Vaculčík. Stav stretnutia východoslovenský regionálny výber, stredoslovenský regionálny výber 0-1. Rozhodcovská lopta určená stredoslovákom. Christian Hamšík. Po ňom Jozef Urbánek. Ale svojou strelou lepšie nedokázal preveriť. Gólmana Hojstriča. Šikovný prienik východňarov. Teraz už iba bude dôležité presnejšie načasovať loptu niekomu, kto je vo výhodnejšej pozícii. Toto sa ale východňarom nepodarilo, ktorí sú teraz nútení okamžite šprintovať dozadu. Výborný návrat v podaní Tymočka. Čistým spôsobom pokryl Michaloviča. Východoslovenský kapitán, ktorý si na klubovej úrovni oblieka dres týmu Red Fox Stará Ľubovňa, teraz môže zozadu sledovať, čo sa podarí Stanislavovi Bujňákovi. Avšak ten namiesto futbalovej kreativity ukázal len faul postrčením súpera. Maximilian Dikoš. Hamšík. Predĺžil to na Dikoša, ktorého ale zrádza. Prvý dotyk s loptou. Hrobáriková hlavička. Našiel iba Stuhláka. Išiel po jeho nohách. Jozef Urbánek, ale napriek tomu, že Stuhlák nestratil stabilitu, rozhodca sa rozhodol túto situáciu vyriešiť odpískaním situácie, respektíve odpískaním toho nedovoleného zákroku, pri ktorom ale nešiel na zem hráč Spišskej Novej Vsi. Ambrózy. Stuhlák. Múchmatol loptu. Tymočko. Východoslovenský zväz začína od bránky Hojstriča. Hamšík. Dominika Pusta. Ideálna lopta dopredu, snaha o prelobovanie brankára do žrde a v zapätí. Takéto zlyhanie. Dominika Pusta v podaní Michaloviča. Ideálna lopta dopredu, snaha o prelobovanie brankára do žrde a v zapätí. Tak toto bola 1000% šanca. Absolútne hodená do koša. Čo teraz nedal Fedor Michalovič?
Stuhlák. Šanca na vyrovnanie a pre východoslovenský zväz môže prísť po tejto štandardke, ktorá je v opatiere Michala Hudáka. Centrovaná výzva do stredu pokutového územia, jedno slabšie zakončenie od Bujňáka. Hráči v žltých dresoch si spravili poriadok v 16. Dovnútra to chceli vracať východniari cez Timočka. Ale kapitán týmu v tejto situácii svojich nepresvedčil. Čo teraz Christian Hamšík, rútiaci sa na Hojstriča. Hamšík posiela loptu a rovno do siete. Jednoducho po zemi, bez akýchkoľvek problémov. A ukončil 10. minútu tým najlepším možným spôsobom. Že poslal svoj výber. Tieto situácii svojich nepresvedčil. Čo teraz Christian Hamšík, grutiaci sa na Hojstriča. Hamšík posiela loptu a rovno do siete. Ako jeho otec, či už na klubovej, alebo aj reprezentačnej úrovni, úplne spokojom. Poslal loptu do bránky. A stredoslováci vyhrávajú dvojgólovým rozdielom. Dikoš. Hrobárik. Kylian Kapustík. Vaculčík. Skvelá centrovaná lopta. Ambrozi mu výrazne pomohol Goč. Nasleduje v tomto okamihu iba odkop od Svetine Tomáša Hojstriča, hráča Tatrana Prešov. Budeme sledovať štandardnú situáciu. Priamy kop. Buď Dikoš, alebo Hamšík. Ostalo to na Dikošovi. Vytvorila sa aj šanca. Pre jedného z hráčov stredoslovenského výberu, ten ale nestrelil tretí gól a nedostal ešte viac do kolien hráčov z východoslovenského celku. Lach. Dikoš. Stačil mu sekundovať v tomto bežeckom súboji Tomáš Goč. Hamšík. Pekná lopta do stredu.
Tam sa jej ujal Kvasnica. Ale strelecký pokus z tejto situácie nedokázal vyťažiť. Hamšík. Kapustík. Hrobárik. Útočiť budú Stredoslováci. Potom ako opustia vlastnú polovicu. Šikovný Kvasnica. Tam rozhodne nebol faul na jedného z hráčov z východoslovenského tímu, aj napriek tomu, že ostal ležať na travníku a momentálne si držal ľavý členok. Ide o Timona Švíderského. Takže druhá rozhodcovská lopta po štvrť hodine hry. Ďalší zákrok. Dikoš. Spracovalo loptu. Podpora prichádza od Kapustíka. Hrobárik zvládol bránenie Sedliaka. Hamšík. Postupne prechádzali futbalisti zo stredného Slovenska do ofenzívy. Postupne prechádzali. No, tam ste videli faul, ktorý to celé zastavil. Kylian Kapustík. Zvládnutý center na ľavý krídelný priestor. Maximilian Hrobárik. Lopta na Dikošovi. Švíderský. Dikoš. Dobrá výzva do 16-ky. Na hruď získal loptu Urbánek, ale neurobil dobré rozhodnutie.
Stuhlák. Kapustík. Stredoslováci sú už kompletne presťahovaní na polovici východňarov. Tam je ale teraz aktívny Goč. Toto nebola ruka. A navyše Lachovi odpískal rozhodca. Nedovolený zákrok, takže pri lopte ostávajú futbalisti v žltých dresoch. Kapustík. Vaculčík. Marko. Hojstrič. Už je pri lopte kapitán východoslovenského týmu Timočko. Lenže lopta mierila za čiaru. Aut je teda v rukách Stredoslovákov, ktorí získavajú loptu, pretože výborne zapracoval na pravej strane Urbánek, ktorý si vypýtal nedovolený zákrok od Timočka. Štandardná situácia pre kapitána Hamšíka. Skvelá centrovaná lopta, z ktorej sa však nezrodilo žiadne zakončenie na Tomáša Hojstriča, ale to ani nebolo možné pre ofsajdové postavenie aktérov v 16-ke. Dikoš. Nič mu nebráni v tom, aby sa pokúšal o založenie gólovej akcie. Tam prišla hlavička od Ambrózyho. Ale Christian Hamšík smeruje po loptu, ktorú zaťahne k rohovej zástavke. A zopakuje si štandardku. Ďalší z celkom kvalitných centrov. Hamšík vracia loptu dovnútra. Bol tam hlavičkový súboj. Výborne to chcel urobiť a celkom sa to aj darilo Michalovičovi. Ale na toho bol sústredený brankár Hojstrič a zmocnil sa lopty hneď, ako to bolo možné. Stredoslováci však majú zhruba 10-minútovú jasnú prevahu. Stále sa snažia operovať na strane východoslovenského mužstva. Ukazuje to Dikoš. Kvasnica pri lopte.
Hamšík. Maximilian Dikoš. Krásna obaľovačka na vzdialenejšiu žrť. Skoro sa to od nej odrazilo za chrbát Hojstriča. Hamšík. Maximilian Dikoš. Každopádne bol to krásny strelecký pokus. Škoda tej žrde. Stuhlák. Východňari nevyužili to, že sa neumyselne zrazili dvaja hráči zo stredoslovenského výberu. Nepostarali sa o žiadny moment prekvapenia a zaskočenie protivníka. Neudeje sa to ani teraz, pretože skvelo zapracoval Tomáš Vaculčík. Stredoslováci, Michalovič, Hrobárik, Hojstričov odkop. Hra sa nebude prerušovať, pretože našiel na pravej strane Švíderského Lach. Počkal si na Sedliaka. A offsideová pozícia, v ktorej sa ocitol zástupca miestneho klubu FK Poprad. Nakoniec teda do hry vstúpil faul. Nebolo to teda avizované postavenie mimo hry. Alex Kužma, ktorý sa v predchádzajúcich dňoch pri štandardných situáciách vyznačoval dobrou kopacou technikou, len nemali jeho spoluhráči to šťastie, aby to dokázali vo väčšine prípadov upratovať úspešne do siete. Uvidíme, čo nám teraz ponúkne Michalovčan. Slušne zahraný center. Timočko sa už nezorientoval v pokutovom území. O rýchly prienik sa pokúšal Dikoš. Východňari ho však stopli. Hojstrič. Dobrý výkop. Ale pre jeho spoluhráčov málo platné, pretože tí nemajú loptu vo svojej moci. Kilian Kapustík. Tam išiel s jasným úmyslom zastaviť Lacha, inak by hrozil problém. Lipčáková lopta. Už je pri Timočkovi. Ten nás troskotáva na Dikošovi.
Urbanek v náznaku príležitosti. Výpomoc od Hamšíka. Vaculčík. Tentoraz na pravej strane nenašiel nikoho. V žltom drese. Je to teda len poľahky odovzdaná lopta východňarom. Hrobárik mal prehľad o pohybe Sedliaka, ktorý bol v tesnom závese. Šimon Kapustík, Hrobárik, Hamšík. Priestor na založenie akcie, ktorú ale ukončil zákrokom Hojstrič, Stuhlák. Bujňák. Ďalšia lopta, ktorá skončila za postranou čiarou. Ako posledný sa jej dotkol Teodor Lach, takže vhadzovanie pre stredoslovenský výber. Hamšík, Hrobárik. Hamšík. Dikoš, otvorila sa mu ľavá strana 16-ky, Dikošov center vpravo. Tam si to až preberá Ambrózy. Ale následne zlyhal zo svojej snahy prihrávať. Lenže jeho spoluhráči okamžite sa dobre popasovali so vzniknutou situáciou. Tento prienik bol solidný, ale nebude sa pískať pokutový kop. Hamšíková výzva Urbánkovi. Ten napriahol a chytá to Tomáš Hojstrič. Hrobárik. Zadarmo získal na chvíľku loptu Dikoš. Tridsiatá štvrtá minúta. Stredoslovenský futbalový zväz si drží a kontroluje. Vedenie o dva góly. A treba zároveň priznať, že východoslovenský výber nie je až taký aktívny. Smerom dopredu. Šimon Kapustík už poriadne dlho nečelil žiadnej vážnejšej príležitosti. Zatiaľ čo? Jeho naprotivok Tomáš Hojstrič musel byť oveľa viac pozornejší a pripravený na akúkoľvek situáciu.
A najmä keď bola lopta na kopačke či už Hamšíka alebo Dikoša. Zdá sa, že tejto dvojici to skutočne funguje. No uvidíme, čo teraz v poslednej minúte prvého polčasu. Kužma vyzýva spoluhráčov, že bude centrovať, ale natiahnuté rukavice Kapustíka boli proti akémukoľvek zakončeniu na jeho bránku. Michal Jakubčo poskytol loptu stredoslovenským chlapcom. Odkop Kapustíka. Získal to Hrobárik. A napriek tomu, že bol faulovaný, ponechaná výhoda. Pokračovanie na starosti Dikoša, ktorý veľmi nepresne prihrával. A potom už pri postranej čiare dostal na trávnik v súboji o loptu Jakuba Lipčáka. Pavol Timočko. Nákop. Hamšík nemá loptu. Hrobárik vykopol. A to bola posledná vec, ktorá sa udiala v priebehu 35 minút. Počas ktorých sme videli len dva góly. Tie padli za chrbát Tomáša Hojstriča. V tretej minúte Vaculčík po štandardnej situácii skoroval a potom veľmi pekne sa individuálne presadil aj kapitán Christian Hamšík. Po 35 minútach východoslovenský zväz versus stredoslovenský 0-2. Ter na zadnú žrť. Odrazilo sa to a rovno do siete. Dominik Kapusta. Ideálna lopta dopredu. Snaha o prelobovanie brankára do žrde. A v zapätí. V tejto situácii svojich nepresvedčil. Čo teraz Christian Hamšík, rútiaci sa na Hojstriča. Hamšík posiela loptu a rovno do siete. Hamšík. Maximilian Dikoš. Krásna obaľovačka na vzdialenie. Ale pre jeho spoluhráčov málo platné, pretože tí nemajú loptu vo svojej moci. Kilian Kapustík.
Po prvom polčase Východoslovenský zväz prehráva so Stredoslovenským 0-2 po goloch Vaculčíka a Hamšíka. No a do druhej časti už prídu hráči z lavičky, takže za Východoslovenský výber uvidíme na trávniku Bartečka, Hudáka, Šestáka, Pelegrína, Spišáka, Nadia Kovača, Sasfaja, Kijovského, Sobka a Vargu. A za Stredoslovenský výber vybehnú na druhý polčas Turian, Sagan, Naď, Matejko, Nevedial, Lipták, Slačka, Manik a Chlebničan. Čakáme ešte na to, kým sa oblečie a do dresu brankár Stredoslovenského výberu Tomáš Lipták. Jeho spoluhráč v stredovom kruhu Andrej Matejko. Rozbehne druhú časť posledného stretnutia v priebehu záverečného hracieho dňa v Poprade. Tu je Lukáš Pelegrín, brankár FC Košice. Kylian Kapustík hneď zo stratou lopty, ku ktorej pustil Sasfaja. Ale následne Slačka bol nápomocný svojmu mužstvu. Hudákov prehratý súboj. Zároveň aj dobrý výstup Krištofa Naďa. Patrik Sobko, podarilo sa mu odcentrovať na prvú žrť. Zdalo sa, že ešte trošku zmení smer lopty Kylian Kapustík. Ale nenarobil komplikácie vlastnému brankárovi. Sobko. Nevedel sa rozhodnúť, čo má urobiť s loptou. Nakoniec o ňu prišiel. A to hlavne kvôli rýchlemu Naďovi, ktorý sa rúti pravou stranou. Odcentroval, ale už bol dávnejšie vytlačený z dobrej pozície.
na to, aby predkladal kvalitný center do predbrankového priestoru. Hudák. Varga už nezvládol udržať loptu na ihrisku. Slačka. Slačka bol vyzvaný spoluhráčmi, aby dával loptu po čiare. Neurobil tak. Za krok si vypýtali východňari. Konkrétne Michal Spišák. Kováč zo Slavoja Trebišov rozohral, avšak nemalo to presnosť. Ešte raz Kováč. Stredoslováci, pekná lopta. Naď. Neporadil si s Krištofom Naďom. Na trávniku ostáva jeden z hráčov východoslovenského celku. Ukazujúc niekde na zadnú časť tela, kde pretrváva bolesť. Je to Leo Sasfaj, ktorý v sprievode lekárky opúšťa ihrisko. Avšak 41. minúta patrí rohovému kopu stredoslovákov. Teraz si trenér Miroslav Sovič vybral z lavičky náhradníkov Pavla Tymočka, ktorého rukáv v prvom polčase zdobila kapitánska páska. Je to teda náhradník za zraneného Lea Sasfaja. Sobko. Sobko.
Zoltánať. Nenašiel Matejka. Tu sa ponúka priestor na center. Lopta ale sa neobjavila v pokutovom území. Dobrý obranný zásah od Kapustíka. Naozaj, v defenzíve je to veľmi platný hráč. Matejko. Posunul do šance Dikoša, ten vypálil, ale len nad bránku. Lukáša Pellegrina. Kapustík. Zastavil ho nedovoleným spôsobom striedajúci Timočko. Timočko. Slačku v tom nenechal brankár Lipták. Tak toto bola nebezpečná situácia. Uvedomil si to aj sám faulujúci Spišák. Tridsiata siedma minúta. Výsledok sa nám nezmenil. V druhom polčase. Ešte len čakáme na nejakú loptu v sieti. Varga. Dikoš mu nedal dostatok voľného priestoru na prácu s loptou. Kilian Kapustík. Dobrá lopta, pri ktorej bude Robert Mánik. Mal s ním veľké problémy Kováč. Ale napokon ho dokázal zneškodniť.
na znak možností pre výber zo stredného Slovenska. Včas skočil po lopte brankár Pellegrín. Patrik Sobko, jeho aktivita na ľavej strane. Zvládol posunúť loptu do predbrankového priestoru, odkiaľ skúšal šťastie Pavol Timočko. Ale z miesta, od bližšej žrde, namieril svoj pokus iba vedľa branky Tomáša Liptáka. Snaha Filipa Kováča bola dobrá, ale tým pádom, že bol v obkľúčení dvoch protihráčov, tak nemal šancu zotrvať pri lopte. Dikoš. Chlebničan. Nepokoril Hudáka. Ešte Timočko. Hudák pri lopte. Do útoku smeruje Andrej Matejko, potom ako získal a loptu. No a pripravuje sa dvojité striedanie. V kádri stredoslovenského výberu vráti sa Christian Hamšík, takisto aj Matúš Kvasnica. Mánik. Z jeho prihrávky nezakončil Nevedial. Teraz si tréneri vypýtali priestor na striedanie, tak ako bolo avizované. Hamšík Kvasnica hore. Dole schádza Kilian Kapustík. Dáva zároveň kapitánskú pásku Hamšíkovi. A takisto skončil aj Maximilian Dikoš. Spoluhráč vystriedal spoluhráča, keďže Kvasnica aj Dikoš sú hráčmi MŠK Žilina. Timočko. Loptu mu zobral práve spomínaný Kvasnica.
Pekná výzva pre Naďa. Ten na ňu nereflektoval. Slačka nespravil zaváhanie. Timočko. Pekne presopka. Na druhej strane sa mu snaží ukázať Michal Hudák. Sopko touto strelou určite nepresvedčil nikoho. Výborne Andrej Matejko prenesie loptu na druhú stranu. Nebolo to potrebné. Zoltán Naď sa mu ukazoval, ale v 55. minúte sa zástupca Hamšíkovej akadémie Andrej Matejko rozhodol pre zakončenie, na ktoré bol prikrátky brankár Pellegrín. A Stredoslováci vyhrávajú už trojgólovým rozdielom. Stredoslovenský regionálny výber strieľa hráč číslo 9 Andrej Matejko, stav stretnutia 0-3. V tejto chvíli to bude štandardná situácia. A na jej čele Christian Hamšík. Zo stredoslovenského celku. Pekná lopta. Ale štandardka ukončená útočným faulom. Previnil sa Slačka. Sopko. Nestačil poradiť si s Mánikom. Takisto Sopkovi nepodal pomocnú ruku ani Kováč. A Timočko nestrávil. Z môjho pohľadu čistý súboj telo na telo. Hoci teraz to vyvracia rozhodca Michal Jakubčo. Krištof Naď. Bola mu lopta vrátená. Filip Kováč. Ukazuje sa mu pri hranici pokutového územia Timočko. Ten ale ešte nie je zapojený do tejto rudiacej sa akcie východňarov. Matejko. Nebolo jednoduché ho ubrániť. Presvedčil sa o tom Naď.
Mánik. Postupoval nedovolene proti Sobkovi. Timočko. Hamšík. Hudák, Sobko. Timočko nebude pri lopte. Pred uplynutím hodiny zápasu sa rodí hladký triumf futbalistov okolo trenera Ivana Hvolku. Out Roberta Mánika. Spišák. Varga. Už sa príliš pohrával s protihráčom. Na konci sa mu to nevyplatilo. Priestor sa tak otvára Chlebničanovi. Zoltán bol zakrytý, skvelý Pellegrin. Zlikvidoval pekný strelecký pokus, ktorý bol vysielaný na jeho pravú žrť. Takto sa vyznamenal košický brankár pri zakončení Matia Nevedela. A ako dopadne následný priamy kop? A či sa opäť ukáže vo vynikajúcom svetle Pellegrin? To bude závisieť od šikovnosti Christiana Hamšíka. Či dokáže ohroziť z tejto pozície gólmana? Videli sme, že nie. Proti bol dobre postavený východoslovenský mur. Ďalší zákrok na prenikajúceho hráča. Vypýtal si ho Tomáš Turian. Takže v rýchlom slede. Repete štandardky. V predchádzajúcom prípade Pellegrinovi pomohol dobre postavený múr.
Tentoraz Hamšík to nechal tak, lopta skončila na spojnici, ale ešte jedna dorážka, pri ktorej sa nedokázal ani jeden hráč z Východoslovenského zväzu zorientovať. Ale sám faulovaný Turian parádne poslal loptu síce len do spojnice, ale Zoltán Naď v 100% šanci nedovolil žiadne zaváhanie. A napálil loptu za chrbát bezmocného Lukasa Pellegrina v 64. minúte. Patrik Sobko, podarí sa mu zaznamenať aspoň čestný úspech východňarov. Tak nebola z toho ani zasekávačka, ani nič, čo by mohlo viesť k tomuto. K tomuto tvrdeniu. Päť minút do konca zápasu. Všetko je jasné a v rukách futbalistov zo stredného Slovenska. Naď. Kováč. Tymočko. Je tam proti Slačkovi. Stále Tymočko. Ale išiel iba priamo naproti Liptákovi. Nebola z jeho strany žiadna ambícia urobiť niečo iné. Už keď bol v 16-ke. A takto ako rýchlo do nej prenikol, tak aj rýchlo v nej skončil. Mánik. Ostrý stret, ktorý zariadil Kijovský. A obchádza so žltou kartou. Jeden z piatich zástupcov prešovského Tatrana. A vo výbere trénera Miroslava Soviča. V 68. minúte. Uvidel žltú kartu. Pellegrino pozorný. Spišák. Naď. Chyba východňarov.
Pellegrini si nedal streliť piatú loptu do svojej siete. A teraz to nedovolil ani Christianovi Hamšíkovi. Potom ako loptu minul v pokutovom území Matejko. A tak prišla dobrá robota od Lukasa Pellegrina, ktorý zmaril koncovku Christiana Hamšíka. Ale keďže to išlo od jeho rúk, tak budeme ešte sledovať v závere zápasu rohový kop. Chlebničan. Hamšík. Ďalšia výborná strela priamo na Svetiňu. Ale aj táto lopta skončila na brankárovi Pellegrinim. A končí aj zápas. Michal Jakubčo odfúkol posledný duel na tomto trojdňovom podujatí v Národnom tréningovom centre v Poprade, kde konštatujeme, že Východoslovenský futbalový zväz napokon vysoko prehral s hráčmi zo Stredoslovenského futbalového zväzu 0-4. Po polčase to bolo len 0-2, ale po zmene strán sa dokázal presadiť Matejko a po ňom aj Zoltán Naď, ktorý stanovil teda konečnú podobu výsledku na konečných 4-0 pre Stredoslovenský futbalový zväz. Dominika Pusta. Ideálna lopta dopredu, snaha o prelobovanie brankára do žrde a v zapätí. V tejto situácii svojich nepresvedčil. Čo teraz Christian Hamšík, rútiaci sa na Hojstriča. Hamšík posiela loptu a rovno do siete. Hamšík, Maximilian Dikoš. Krásna obaľovačka na vzdialenie, ale pre jeho spoluhráčov málo platné, pretože tí nemajú loptu vo svojej moci. Kylian Kapustík. Matejko. Posunul do šance Dikoša, ten vypálil, ale len nad bránku Lukáša Pellegrina. Patrik Sobko. Jeho aktivita na ľavej strane. Zvládol posunúť loptu do predbrankového Výborne, Andrej Matejko prenesie loptu na druhú stranu. Nebolo to Zoltán bol zakrytý, skvelý Pellegrin. Tentoraz Hamšík to nechal tak, lopta skončila na spojnici, ale ešte jedna dorážka, pri ktorej sa Pellegrini si nedal streliť piatú loptu do svojej siete. A teraz to nedovolil Thank you.
trošku.
Verím, že ste si tu nekúžili, ale túto manažer Pusieku Mládeže a koncepcie rozvoja slovenského futbalového zväzu Martin Haskun chce podľa mňa starší mikrofón, tak ja mu to zadám. Mne teraz vypadá taká príjemná úloha. Jeden z našich kolegov sa môže od životného úloha 40 rokov a chcem byť tu aj tak, ktoré je prekovať výkonce. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Vážim si to. Martin Haskun mal tú jednotučnú robotu, odvedeme si teraz rýchlo poradie, ako sme teraz skončili na turnaji Východoslovenský futbalový zväz je na 4. mieste, Západoslovenský futbalový zväz s 3 bodmi na 3. mieste, so 6 bodmi je Bratislavský futbalový zväz na 2. a celkovým víťazom, ktorý možno za 3. je Stredoslovenský futbalový zväz s 9. bodmi. Teda viem, že nás všetkých zaujíma, že vyhodnotenie najlepších hráčov, najlepších jednotlivcov, a to by som potreboval teda pomôcť, pretože ten by bude odovzdávať Branislava Podrej, ktorý je slovenskej reprezentácie od 17 rokov a Jozef Vánkovič, hlavný koordinátor slovenského futbalového zväzu. Teda začneme. Najlepší brankárov, a teda zo stredoslovenského futbalového zväzu, a odrieka dres číslo 1, Šimon Kapusí. Thank you.